Promo Univerzity Komenského. Making of Klapka. Poprvé. To zase nebude môcť. Pardon. Expecto Patronum. Mama, počúvaj, nehyb sa, hej, dobre si, nehyb sa. No. Ale ruky môžem len takto zvinúť. To mala byť tá košela. Ale je to tam, Slovensko vyhráva, milé diváci. Celý ten príbeh je o novinároch, o ich povolaní, o tom, akými smermi sa žurnalisti môžu vybrať rôzne, či už nejaký vojnový reportér alebo moderátorka pre politiku. Je to naozaj úžasné, je to naozaj vynikajúce. Slovensko sa dostáva na majstrovstvá sveta, získava bronz v kategórii C amatérov v hodnej lige dorastu. Zakry mi Barbaruško, to v prvom radove, nechcem ani vidieť teraz, ale to je pre mňa diabol. Takže mojou úlohou bolo stvárniť vojnového fotoreportéra, ktorý sa priamo nachádza vo vojnovej zóne. Takže nachádzam sa v Izraeli, strašne tu všetko strieľa. Ohlušujúci treskot, budovy sú tu úplne rozbité, nedá sa tu absolútne vydržať. Skúsil som sa aspoň na chvíľu takto zahrať, tak dúfam, že to vyzeralo aspoň trošku autenticky. Dúfam, že všetci zajdete večer do kina na 50 Shades of Grey, kde sa na vás teší kopa pukancov a načo s ováčkou. To je pekné náhodou. Môže sme pauzu? Dobre, dajte si pauzu. Ja to aj tak posilku. Ďakujem všetkým komparzistom, aj keď s nimi bolo niekedy kríž, pretože sa viacej smiali a zabávali ako pracovali, ale o to nám bolo veselšie.